Záber ale! Čo sa šuchoceš? Šup, šup, jedem, lezem. Hop. A lezem. Poslednej sa nedotkal, 5 trestných. Filip, poď sem. Kedy ma sa máš dotknúť rukama, kedy ma nohama. Posledný si proces skočil. 10 krát trénovať. Prelízanie. Šuchceš sa. Na istotu. Záber ale. Tak, a poď. A rýchle. Rýchle, záber. No poďme. Relízaj to. Samu sa cez brucho. Záber. Pristri. Tak. Tam už hore sa bál v brucho. Samo záber. Jak sme včera predávali? Samo skoro. Neskôr vystri ruku, spomaluje ťa to. To co je toto za baleta? Teraz je to... Pekne, choď. Dajme to tam, ja mu poviem, tak to dáme. Milan mu nezebral, že tu bál do fondu. No, babi všetko to donesú, dali im tak Keď ideš hore, tak skúšo, prebal a už jedno, tak. Tréner, Šup. ty zebral Zetkovi tú Baldovskú? Ne, ale on mal vodu. Máreti. Mal vodu. Ja som mu donesol. Edi, budeš to mi stáť, tady přijde, já mám v plotu. Edko.